Zložená jedna báseň. Hru, pri ktorej strávite dnešný večer, preložil významný slovenský prekladateľ, spisovateľ, básnik a dramatik Ľubomír Feldek. Práve jemu Tatra banka venovala novú, limitovanú edíciu kreditnej karty. Príďte si už zajtra po svoju novú kreditnú kartu, zloženú z obálok kníh jedinečného Ľubomíra Feldeka. Tatra banka. Najlepší idú za nami.